domy svetla. Myslela si, že som jeho matka, povedala. Mne to nevadilo. Dobre som sa na tom zasmiala. Ale čo som ti hovorila? Pokračovala. Jeden letný deň mal voľno z práce. Postavil rebrík a oberal čerešne z mojej čiernej čerešne. Vyšla som von zavesiť prádlo a tam bol nejaký chlap, ktorého som v živote nevidela. Bral si vedro čerešní, ktoré mu môj muž podával. Ani sa nehanbil. Jednoducho si sadol a jedol moje čerešne z môjho vedra. Kto to je? Spýtala som sa svojho muža a on len povedal, že nejaký okoloidúci. Ak je to tvoj kamarát, hovorím, je vítaný na večeru. O čom to hovoríš? Odpovedal. Ja som ho v živote nevidel. Tak som už nepovedala ani slovo. Pán Fullerton sa s ním rozprával, kým on jedol moje čerešne, ktoré som mala v úmysle dať do koláča. Ale ten človek sa rozprával s hocikým. S tulákom, s Jehovovým svedkom, s kýmkoľvek. To ešte nemuselo nič znamenať. A pol hodinu potom, čo ten chlap odišiel, pokračovala, pán Fullerton vyšiel von v hnedej bunde s klobúkom na hlave. Musím sa s niekým stretnúť v meste. Ako dlho budeš? Pýtam sa. Och, nie dlho. Tak odišiel dolu cestou. Šiel tam, kde kedysi chodila stará električka. Vtedy sme všetci žili v lese a niečo ma prinútilo pozrieť sa za ním. Musí mu byť horúco v tom kabáte. Pomyslela som si. A vtedy som vedela, že sa nevráti. A predsa som to nemohla očakávať. Mal to tu rád. Hovoril o tom, že vo dvore budeme chovať činčily. Nikdy nepochopíš, čo sa odohráva v hlave muža, aj keď s ním žiješ.